Otázka, ako sa zdravo stravovať, bola centrálnou témou kongresu o zdravej výžive západoslovenského regiónu. Výsledkom dvojtýždňového rokovania bolo záverečné konštatovanie ministra zdravej výživy Žigmunda Choroby. Tak určite, vlastne prišli sme na to, že správna výživa dokáže neuveriteľné veci. Toto prevratné poznanie sa vo veľkej miere opiera o životný príbeh študenta Ivana Melenca. Všetko sa to začalo po odvysielaní filmu televízie GCM Muscles vs. Brain. Študent Ivan Melenec sa rozhodol ísť v šľapajách svojho filmového idolu. Ako sa mu darilo, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Výsledok je priam neuveriteľný. Pán Ivan, vaše fotky obleteli už celé Slovensko. Osvojili ste si nové stravovacie návyky. Ako vyzerá váš ideálny lístok dnes? Pestro. Pán Ivan prezradil, že pre dosahovanie uspokojivých športových výsledkov je okrem zdravého stravovania nevyhnutná i vnútorná rovnováha, ktorá sa v značnej miere podpísala pod jeho vynikajúce športové výsledky. Ako sa získava táto rovnováha, nám s ochotou názorne predviedol držiteľ nového svetového rekordu. Pre televíziu GCM pripravila Kryžana Františková. Aj hviezdy majú svoje veľké vzory. Presvedčila nás o tom aj solistka Slovenskej národnej opery a čerstvá majsterka sveta vo fitness Terezia Di Fiori. Tak, môjim veľkým vzorom už na strednej škole bola pani profesorka Mitošinková, ktorá mi vliala lásku k pohybu, tá mi zostala až podnes. Hýbem sa ráno, na obed, aj večer, takže pravidelne. Dnes Tereziu Di Fiori môže divák vidieť v našom najsledovanejšom programe a to je program Cvičme v rytme. Toto je len jeden z mnohých príkladov, ako svedomitý učiteľ dokázal nasmerovať svoju chovankyňu správnym smerom. Pre televíziu GCM Mateja Danielovičová. Doštudovali ste? Skončili úspešne strednú školu? Ešte nemáte vyhraté. Zúročiť všetky tieto nadobudnuté vedomosti v neskôršom zamestnaní býva častokrát ťažkým orieškom. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj hola, hej. Hola, hej. Koľko rokov sa venujete tejto profesionálnej činnosti? Joj, tyle veľa. 2 roky, 3 mesiace, 5 hodín a 18 minút. Ste spokojní s vašim doterajším zamestnaním? Velice. Dá sa i napriek vašej spokojnosti hovoriť o určitých problémoch na pracovisku, ktoré by mohli byť zapríčinené nedostatkom kvalitného vzdelávania? No, dá sa. Podívaj sa sem. Ľudia nám tu hádžu peniaze. Hej, pozri sa. Tuto 20, 40, 60. A my sme traja. Teraz, keby to bolo 30, tak to je ľahká matematika. Ale keď je to 60, tak my si to nevieme rozdeliť. Chápeš, 60 to je veľký problém. A podívaj na tie následky. Ty čo sa tu otrčaš? Čo? Nič, ja sa tu len slušne s pani redaktorku vyprávam. Budeme v televízii. Ja tebe dám v televízii. Ty ma chceš udať? Čo chceš? Ja tebe dám minule, čo si ma chcel ogabať od tie peniaze. Ja som ťa o nič nechcel ogabať, očúvaj. No poď sem, keď niečo chceš. Máte tresknúť? Ty si ma ogabať. Ja som ťa ogabať ti o peniaze? Poď sem. Ako ste spokojní so svojou prácou? Spokojnosť v mojom prípade je absolútne nadštandardná. Moja práca mi ponúka pohyblivú pracovnú dobu, čo mi naozaj veľmi vyhovuje. Tiež mi ponúka osobný rozvoj po každej stránke, dokonca aj po pohybovej.
pracujem samostatne, takže mi nehrozia žiadne problémy s kolegami na pracovisku a keďže som silný individualista, tak mi to o to viac vyhovuje. Myslíte si, že vaše vzdelanie stačí na vykonávanie terajšieho zamestnania? Tak určite. Hodiny chémie mi určite boli užitočné a tiež vedomosti určite to malo veľký vplyv na moje vedomosti a na moju terajšiu prácu. Pre televíziu GCM Martiška Slávková. Dlho pretrvávajúci konflikt medzi pedagógmi a poslucháčmi istej nemenovanej univerzity 3. veku sa v posledných dňoch značne vyostril. Ako sa táto kauza skončí, je momentálne veľmi nejasné. Pomaly sa blížime na miesto činu. Podľa overených informácií je situácia priam neriešiteľná. Disciplína je pre študentov 0. ročníka absolútne neznámym pojmom. Čelím rôznym útokom počas prednášok. To sa nedá vydržať. Horšie ako Brooklyn. Existuje nejaké východisko z tejto nepríjemnej situácie? Áno, predčasný dôchodok. Vidíte vy nejaké riešenie? Já nerozumím tomu, co tu všechno všichni řeší. Tu je přece taková nádherná pohodička, klídeček a nádherná, příjemná atmosféra. Já fakt tomu nerozumím. To je dobře. Bolo by čo vylepšovať, ale najviac mi vadí ten docent pri tabuli. Ináč by to bolo dobre, jeho keď ako... Nie, on tam nemá čo robiť. Nie, to tam je blúd, nepočúvať. Vy vidíte nejaké východisko z tejto neriešiteľnej situácie? Samozrejme. Pána docenta nech vymenujú za profesora. Nech si ide do svojej knižnice, tam nech sa hrabe vo svojich knižočkách a tam nech si rozvíja tie svoje teórie. Ďakujeme mu za to, čo nás naučil, ale tam mu bude najlepšie. Pre televíziu GCM Daniela Jakubíková.